Ahoj, pozdravujem z Marmarského mora všetkých nadšencov, pozdravujem mačoriňákov, ahojte, kamarátov z roboty a v prvom rade pozdravujem Katušku, ahoj Katka. 16.7.2025, 6 hodín 30 minút, Bospor, zatoka Povirásko, čo znamená vlastne severovýchodný vietor. Prechádzam do Mariny Pendy, kde sa stretnem s agentom, prihlásim sa do krajiny. Etapa bola dlhá 59 km, tu je niečo z histórie, ako vzniklo vlastne Čierne more. Pred 7600 rokmi bol rozdiel hladiny 150 metrov, Stredozemné more a Bospor bola jedna prekážka, tá bola prekonaná a obrovský príval vody 40 rokov naplňal toto jazero. Prvým premostením európskeho a azijského kontinentu bolo vykonané kráľom perským Dariom takto loďky a na tom prvná konštrukcia most sultána Selima. Most bol postavený v roku 2016 a odovzdaný do užívania, má 8 pruhov pre auta, 2 pre vlaky. Tie veže sú impozantné, vidno ich už nejakú hodinu predtým, ako som vchádzal do Bosporu, vysoké 322 metrov a most je dlhý 2164 metrov. Tu tankujem. Tu už prvé obydlia. Ďalším mostom bol most sultána Mehmeda Dobyvateľa, ktorý sa vlastne zaslúžil za pád Byzantskej ríše a dobitie Konštantinopolu a vlastne vytvorenie Istanbulu. Tu sú najdražšie nehnuteľnosti s pohľadom na jedle 1510 metrov. Máme rímsku pevnosť, ktorá slúžila pri tomto prevrate. Z nej bolo tam veľké množstvo diel. Na jednej strane táto pevnosť, na druhej strane Anadol pevnosť a spolu vlastne vytvárali taký kľúč na dobitie Istanbulu, keď ju mali už pod kontrolou. A takto sultán, dobyvateľ, aj za pomoci rôznych iných figlov porazil Byzantov. No tuto je mešita na Borovickom vršku so svojimi 6 minaretmi, pojme 65 000 ľudí a bola postavená v roku 2016. Tu máme posledný bosporský most, ktorý sa volá prvý bosporský most mučeníkov 15. júla. V roku 2016 bol prevrat vojenský a ten názov je vlastne z toho dňa. Bolo zatknutých veľmi veľa ľudí a jednoducho nastolený taký nový režim, ktorý vlastne ešte viacej zjednotil a utvrdil Turkov. Tam bola mešita, ktorá bola veľmi nádherná. A už sa blížime vlastne na historickejšiemu jadru Istanbulu, Zlatý roh. Tu na ľavej strane maják, ktorý slúžil na orientáciu a už za to vidno veľký prístav pre veľké lode. A vlastne vstupujem do Marmarského mora, ako inak, ako dobrým vetrom od chrbta. Takže vyrolúvam kosatku, idem nejaký čas na plachtách. Dohodnutý som o nejakej druhej, pol tretej, že mám prísť a stretnúť sa s agentom. Tu je ešte takéto pekné privítanie, regatka mládežníkov. Aj taký dôvod trošku sa rozhýbať hudbou. No tu už je štvrť Pendik. Vlastne tieto dni, ktoré pôjdem, tak všetko je tu jeden Istanbul a s jeho štvrťami. Tu čakajú ľudia na odbavenie, veľké tankery a už sa blížim k Marine Pendik. Jedna noc stála 94 €, prichádza pracovník. And I will be here one night. Nasledujem člnok. Je to obrovská marina, vybavená, dostáva miesto. Priamo pri kancelárii po ľavej strane sú toalety, je tam nedaleko aj obchodík s jachterskými vecami a tu je ešte raz celá trasa. No, večer v prístave, nádherne nasvietený.
17.7.2025 prechádzam z Pendikupu pri Princových ostrovov smerom Silivri. Tu ešte tankujem benzín, no a potom na večer prichádzam do Silivri. Etapa bola dole 91 km. Takže istanbulské letisko, rozbuchy. Ale čo bolo prekvapkanie včera, jednak som bol zabudol dole v palubie, Bilge pumpa prestala fungovať, ale ešte nárazne čerpalo, vyčerpal som vodu. To bola taká malá závada, podobne všetko posušilo sa. Že sme silili. A rozčarovanie bolo, že není všetko transfilogom ukončené financie, ale ešte aj výstupná sa platí agentovi. Najprv sa 300 € ma zmrazilo, tak som si hovoril 150. Krásna etapa, vlastne na začiatku z tej mariny Bendik som vyštartoval a išiel okolo tých Princových ostrovov, tá história Princových ostrovov je nádherná. Boli sa im aj červené skaly, červené ostrovy, je ich 9, nejakých 6 je obývaných, ale teda sú známe tým, že tam hľadali azyl šľachtici, ale aj králi, ktorí panovali. Ten prvý ostrov, ktorý sa volá Veľký ostrov, má takú zaujímavosť, veľký obrovský sirotinec, ktorý fungoval od roku 1942 do roku 1964, ktorý údajne vychoval až 5600 detí, ale teda pri tom cypruskom konflikte v roku 1964 bol zatvorený. Je to druhá najväčšia drevená stavba v Európe. Momentálne chátra a mal by sa teda v dohľadnom čase rekonštruovať. Tankovanie bolo trošku komplikované kvôli požiarom, ktoré vznikali v okolí a bol som stále bližšie a bližšie do tých epicentier. No a už ako som sa približoval, boli demontované tam vidno tie hadice na tých stojanoch. No a ako ma aj utvrdil potom pumpár, že není možné tankovať iba so špeciálnym povolaním, tak okolí si motoristi ma vzali na policajnú stanicu a vybavil som si také povolenie, také potvrdenie, kedy mohli natankovať vlastne v tomto Gurpinári benzín a mohol som pokračovať ďalej. Odmenou bol tento nádherný vetrík, ktorý si vychutnáte v takéto minútke platenia. Lietadlo, loď, voda, asi nejaký stav, vrtule, vyputaný, vidíš, mám cestu, konečne stabilný vietor do pobrežia,
Išli sme 5 minútami. 6-4. Nádherné tlachtenie, potom vrťanie s motorom, konečne vietor, ktorý ide v ruke. V podstate etapa, celý Dunaj vydržala s jedným nákupom v Bratislave a druhý nákup bol v Konstanz. Dokúpil som nejaké drobnosti fakt na kolobežke v Mangalii. No a potom teraz Sozopole, dal som mám 20 vajíčiek a také chleby nepodarené som kúpil toastové, že ja ani neviem, radšej si dávam čipsy k síru a k parženici, aby bolo niečo chrumkavé. A také paradajky, mrkvu, citróny a to je vlastne nejaké sladkosti, banány. Už mi došli, dneska mi banány došli. Takže dúfam, že banány doplním, áno, po ceste. A dúfam, že o 3 dní už budem v Grécku. A uvidím, že ktorý z tých ostrovov si nakoniec vyberiem, lebo lákavé sú všetky tie možnosti. Ale zase mám sľub nejaký, ktorý som dal aj sebe, aj dcerke, že prídem v nejakom čase. Takže si to teraz užívam a už kam ma dovaje, tam ma dovaje, ale hlavne to bezpečí a nech je to na to správne miesto, kde sa tam potom aj s ňou vyberiem na dovolenku. My old boat. This is my new boat. Yes, this is my new boat. This is my old boat. Now my friend's boat. See you.